Zamestnanci Prešovského úradu práce dochádzajú za nezamestnanými do dedín. Sociálne odkázaní tak ušetria na cestovnom. Všetko potrebné vybavia na obecnom úrade. Nezamestnaní z 27 obcí Prešovského okresu už nemusia cestovať na úrad práce do Prešova, úradníci chodia za nimi. Máme také obce, kde ideme 2-krát do mesiaca, potom 3-krát, 4-krát. Po dohode so starostami úradujú priamo na obecnom úrade. Aby nemuseli tých málo peňazí, ktoré dostávajú, ešte míňať na autobus a dochádzať do okresného mesta. Lebo to niekedy aj 2-krát, 3-krát do mesiaca a týmto im ten príjem trošku narušiť. Novú službu privítali najmä v obciach s početnou rómskou komunitou. My teraz sme tu 6, aj? To by nám trebalo 12 eur. To jak zima, tak sa nám nechce. A tu máme blízko doma. To je 100-krát lepšie, jak v meste. Úradníci im okrem povinného podpisu za vše ponúknú aj zoznam voľných pracovných miest. Dlhodobo nezamestnaní už ale ani neveria, že ešte budú vôbec niekedy pracovať. Názov berú do roboty. Čoraz ťažšie sa im vraj zháňajú aj potvrdenia od firiem, že si prácu hľadajú. Bez poplatku často pečiatku nedostanú, inak im hrozí vyradenie z evidencie nezamestnaných. Doktory pýtajú 30 centov. Úradníkom síce stúpnú náklady na dopravu do obcí, no ušetriť chcú na poštovnom. S nezamestnanými budú totiž komunikovať cez SMS-ky. Z Chvíňanských Jakubovian, Martin Jedinák, televízia Markíza.